Čauko, čauko, baša, bum, vítam vás u mojho prvého vlogu a já jsem Hater Mix a toto je asi můj první vlog, takže dneska si tu asi budeme vysvetľovať, že som si založil svoj vlastný kanál a volá sa Hater Mix Rozinek, takže si ho môžete ísť kúknúť, dajte like, ale ne, nebudem ako nejakí debili, ktorí chcú len like a si nejako takto 8 rokov, dajte like, som debil, dajte like, ale nie, proste to bude môj kanál a budem tam často točiť nejaké hry, buď hororové alebo tak, ale neočakávajte odo mňa, že som nejaký progamer, progamer, ale ne, to ja nejsem, nebudu prostě mastit jako nějaký debil. A videa si budem raz do týždňa vydávať asi tak nějak. No takže to byla asi nějaká taká moja uputávka na můj kanál a čo vám ešte tak môžem povedať? No môžete ísť kouknúť ešte aj môjho kamaráta kanál. On sa volá Ľudský animátor, má 29 odobrateľov a je cool. Jeho zdieľam a proste ešte čo by som vám tak povedal, no toto je, už som to asi povedal, ale je to môj prvý vlog, takže ma prosím vás nehejtujte. Keď ma dá kdo hejtne, nejde to. Takže a to je asi všetko, tak čauko, čauko!